Dobre, takže celý nazdar, čaute Sebastian TV a vítam vás pri Ice Catch. Je to hra na internete, ktorú som už asi raz natáčal. No a teraz tu máme novú hru, čiže prvé kolo a ideme kresliť. Kreslíme krajčíra, čiže máme tu takto jedno človečíka krásneho, takto, ktorý takto sedí pri takomto stole. Čiže takto. Krásne sedí pri takomto krásnom stole, dobre. Toto je akože stôl, dobre, aby ste vedeli. Fajn. No a má takto ruky. Dobre. No a má tuto takto triko. Dobre, to je akože tričko, ok. No a je to krajčír. Ale, no, už na to došli, ty vole, ešte som tady nedokreslil, počkajte, hej. Dobre, čo ja viem, nejaké nožničky mu sem dáme, čo ja viem, ako tak rýchlo kurník sa nedá, je to krajčír, je to tento, no, dobre, došli na to. To sa tak rýchlo nedá nakresliť. Nevadí. Uvádli to, čiže to je fajn. Mikrofón by ma mal asi nahrávať, ok, nie. Úsmev. Čože? Jama. Čo to je? Ústa. Ty kokos, no tak toto bolo ľúbe. Ja som si myslel, že ešte chce tam niečo dokreslovať, ja som si myslel prvýkrát, že to je úsmev, ale nie, to je úsmev. Ty kokos, no tak toto bolo dosť blbé. Nevadí, ešte to môžeme vyhrať, ideme na to. Stvár. Hej, to je stvár, mal si pravdu. Takže, čo to môže byť? Stena. Zošit. Papier. Skip. Uhádol som, nie? Nie. Dobre. Hlava. Tvár. Ľudia. Rozhovor. Planéty, vesmír, galaxia, slnko, os, lúče, hej, čo ja viem, hviezdy, Venúša, Urán, uhádol som. Bestualis. Sme na 3. mieste, sme prví. Som chcel povedať, že máme 30 bodov a sme na 1. mieste a povedal som to naraz. Sme na 3. mieste. No ne. Blesk, hej, to je blesk. Dobre. Obloha. Krása. Je nás tu dosť. Wow. Keď som sem došiel, som to ešte musel predtým hrať, lebo sme tu boli dvaja. Ale potom sem došlo toľko tu ľudí, že je fajn. Stena. Čiara. Papier, zošit, kniha, domček, chata, garáž. Ja. Dneska si dáme iba jedno kolo. No a čo hovoríte o mojom novom intre? To mi napíšte kľudne do komentárov. Neviem, či to je dosť také blablabla. Nie je to dosť také dobré, ale čo už. Takže tak. Dobre. Potom vám dám odkaz do popisku videa, kde si môžete stiahnuť kľudne takéto intra zadarmo. Máte tam, že free templates. A kľudne si to môžete stiahnuť a spraviť si to v nejakom programe na nahrávanie. Na editovanie. Dobre. Jaskyňa. Tunel. What the fuck is that? Magnet. Nevím. Kopito. To. Tak asi nie. Kôň. Čo to je? Magnet. Nevím. Čo to je? Crafting table, ale ne. Kováč. Nie, kovadlina, čiže majster.
Majster. Ako by som mohol nakresliť majstra, Čiže máme tu takto takéhoto človečika. Ting ťang ťong. Dobre, čiže takto má oči. Má takto má takto fúzy. Dobre. Každý majster má takéto fúzie, OK? Dobre. No a tento majster učí kung fu. On je kung fu. Dobre. Takto. Kung, ja viem, že sa nemôže písať. Kung fu. Dobre, ja viem. Dobre, no. Čau už. Ale však majstra, ako by som mohol nakresliť majstra. Potok. Jazero. Diera. Neviem. Čo to je? Vosk. What the fuck? Čo to je? Sviečka. Sviečka. Bola to sviečka. Nie. Čože, Macíková má už 50 bodov. Ale pekná kresba, wow. Naozaj pekná kresba. Pekne to nakreslila. Ale schápete, furt keď ja kreslím, ja dostanem také zasrané slovo, ktoré sa nedá nakresliť. Ja nemám napríklad to, že sviečka. Kurník. A druhý sme. Tak toto nebude dobre. To som písal. A nič. Sebastian, Pako, nepíš. Dobre, no. Kurník. Nemôže sa tu písať, hej. Blbé pravidlá. Aj, to čo je zase? Lopta. No tak z tohto už naozaj idem. Čo to je? List. Konár. Sliepka. Kačka. Kura. Čo to je? Man. Ne. Čo to je tam to zelené? Čože? Nepíš. Jaj. Lana. Ale nepíš. No. Ja som si nevšimol tú šípku, len potom keď to tam napísal, že čo to je. Ja som rozmyslel nad tým zeleným, že čo to je. Prečo to tam dal zeleným, hej? Hlava. Ešte, že kreslil... Čo to je? Vlasy. Žena. Dievča. Tak neviem. Čo to môže byť? Oblečenie. Ženská. Čo to je? Rukáv. Ja neviem. Krk. Ruky. Dlaň. Prsty. WTF. Žena. Upratovačka. Wow. Prosty. Vychovávateľka. To je veľa. Čože? Vinár. Čo ja viem? Nie. Čo to je? Čo to je? Čo toto je? Nepreháňal vytvoriť. Výstrih. Jo, ešte som na to došiel. Ty kokos. Nemohla si to ešte predtým zakružkovať, ty kokos, hej. Robiť si za nás srandu. Tak ma tvoja mama, keď tajde, kajt. My god, taká blbosť. Dvere. Čo to je? Cigarety. Zapalovač. Čo to je?
Prej. Oh my god. Čo to je? Chuto. Neviem. Chlad. Nie. Niečo so sprejom. Chémia. Oni tam píšu, že chemik, chlieb, chvost. Chlad. Nevím. Maciková to zase uhádla, ty kokos. Čo? Čo to má byť? Chrlič. Vodník. Vodník. Wow. Vodník, naozaj. Jak mám nakresliť vodníka? Počkajte. Skúsime takto. Vodník. Kresba. Ja nevím. No, toto mám akože sem nakresliť, nie? My god, ten target. No dobre, ja to skúsim, ale... No, takto. On má takéto zelené vlasy, nie vodník. Takto. Matka. Došli na to naozaj, ty vole, to som si nemyslel. Dobre, takto. Má aj takýto klobúčik, takto zvykol mať. Takto, klobúčik zvykol mať vodník. Asi, neviem. Dobre. No a on je taký celý asi zelený, ale neviem, nejak takto. Toto nie je možné, oni ma nenechajú dokresliť. No a to už nemôžem vyrať. Iba to môžem vyrovnať. Cesta. Diaľnica. Vat, jaskyňa. Tunel. Ovca. What the fuck is that? Mla. Nie. Oblák. Jama. Výbuch, neviem. Či som kreslil? Ropa. Vet. Diera. Most. Most. Mostík. Neviem. Zátrasa. Aha. No tak nevadí. Nevyhrali sme. Ale aspoň sme boli druhý. Congratulations, Maciková Sikulka. Gratulujem. No a ja by som to tuto ukončil. Keď sa vám videjko páčilo, zanechajte like a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Nezabudnite nechať odber, aby som vedel, čo si myslíte, aby ste aj vy vedeli o všetkom, čo robím a že čo vydávam. A v popisku máte aj môj Facebook, kde mi môžete kľudne zanechať krásny like a na Facebook furt vypisujem, že čo vydávam, čiže o všetkom budete vedieť. Dobre, to je jedno. Takže ešte mi môžete dole do komentov napísať, ako sa vám páči moje nové intro. A to je najskôr všetko. Čaute. Na 14 minút, to sa ešte dá. Čaute. Bye.